Si si istá, že to nebolo iba také kamarátske? Ale Mirka, prosím ťa, veď poznám ženu. Veľmi dobre si pamätám ten jeho pohľad, áno? Ale že sa na mňa takto bude dívať po rokoch. On sa zbláznil. Veď sme obidvaja šťastne zadaní. Teda aspoň ja. Ty a naozaj si myslíš, že by ako niečo, že chcel? Tak vyzeralo to tak. Čo? Tak snáď si nemyslíš, že by sme my dvaja... Pre Boha, Mirka, veď máme dospelé deti. On má Polinku, ja mám Jerguša. Ale to nechápem, že prečo tak zrazu, po rokoch? Vieš, o čo mu ide? On chce naše peniaze. Peniaze? Z cateringového biznisu. Ale prosím ťa, zatiaľ iba prerábame. Alebo sa dozvedel, že budeme dediť dom po Roze. Zatiaľ, čo on sa chudák pachtí tam v tom svojom zaprdenom obchodíku. Ha, a tuto zacítil zdroj. Áno, a Ženia je ti tak trošku na peniaze. Trošku na peniaze? Ženia ti je starý zlatokop. On keď zacíti peniaze, nastolí ten svoj vtieravý tón. A presne to isté urobil teraz. Čo presne ti povedal? No, povedal také niečo v zmysle, že... Svetlánko, skvelo vyzeráš. Nemohli by sme nadviazať na našu spoločnú minulosť? Ty ho vieš tak dobre napodobniť, daj ešte. My, že by sme nesmieli... Tak sa ti na ňo pozerám a v duchu si hovorím, preskočilo tomu Ženovi? Prečo ma balí? Nemôžem sa zapliesť s mužom mojej kamarátky. Chudinka Polinka, dobre, že to nevidela. Mne stačí, že som to počula, Svetlana! Za všetko môže Zorka. Ja som od začiatku vedel, že to nemôže byť pravda. Hej, to sú tie fantázie. Ona si myslí, že život to je jak film o špión. No jasné, však Jerguš by sa na také niečo nikdy nedal nahovoriť. Zbytočne som chodil do toho ich hriešného domu. No, a ja som zbytočne zdržiaval Svetlánu. A ja teraz sa modlím, že by to nepovedala Polinke. No prosím ťa, prečo by hovorila o nejakom nevinnom rozhovore na bare Polinke? Oh, však ma poznáš, no až také nevinné to nebolo. Čo si ona rozprával? Ale nič. No tak nemal som nič pripravené, tak som improvizoval, no... Tak som polichotil jej a potom sa posťažoval na Polinku. A ty čo sa sťažuješ na Polinku? Vy máte nejaké problémy? Nie, nie, nemáme žiadne problémy, ale vieš, no... A bereč nestala. No tak som pochválil jej šat, jej vlasy. No, ale nič nebolo, či? No ale prisahám ti, nič nebolo, no to ani nebolo času. No tak potom jaký problém? Ty vieš čo, zavolám Jergušovi. Trošku napravíme vzťahy, čo povieš? O, to by sme mohli. Jerguško, servus. Tu je Ženia a Emil. Doma si? Že, reku sa zastavíme, aj porozprávame a tak. Čo povieš? Aha. Aha, jasné. Jasné, no dobré, ozvi sa, budeme čakať. Ešte je v meste. Jaj. Čiže znelúkne normálne. Ja vôbec nemám pocit, že by nemal čisté svedomie. Ale ja to celý čas tvrdím. Ten človek za to nemôže. To je normálne rovný človek. No, rovný ako rovný. Takže hovoríš, že bol v meste, hej?